Čaute ľudia, natáčam toto video, lebo ste sa ma mnohí z vás dotazovali na mojom TikTok účte ohľadom tohto stvorenia Agamy bradatej. Preto si povieme zo pár základných informácií, čo to je, kde to žije, ako sa to chová, čo to žerie a jednoducho, čo to všetko potrebuje k zdravému a šťastnému životu. Začneme asi tým, že si povieme, kde sa vyskytuje vo voľnej prírode. Pochádza z austrálskych púští a polopúští. Je to jašter, ktorý obýva tieto oblasti. Tieto oblasti sú veľmi teplé, preto aj terárium by ste mali mať zariadené tak, aby spĺňalo určité parametre, čo sa týka teploty a vlhkosti. Ja tu mám so sebou svoj debelníček, lebo moje dve mozgové bunky, keď sa stretnú, tak zabudnem, čo som vám chcel povedať a budem na vás pozerať, jak zýva švíňa. Tento tiež nespolupracuje veľmi, preto tu mám ešte šváby, aby som ho nejak donútil ostať aspoň tých 5 minút, čo vám niečo poviem. Koľko asi taká agama dorastá? V dospelosti majú nejakých 50 až 60 cm, z toho polku tela tvorí chvost. Samci bývajú väčší než samice. Pozrieme sa na to, čo by malo obsahovať terárium. Terárium má byť orientované na dĺžku a na šírku. Optimálne rozmery pre jedného chovanca sú nejakých 100 na 50 na 50. My máme terárium o veľkosti 160 na 50 na 50. Čím väčšie, tým lepšie, určite tým nič nepokazíte. Čo sa týka vybavenia terária, substrát odporúčam bezprašný piesok. V tomto sa vedú veľké dilemy a veľké komenty, pretože rôzne predajne používajú pre svoje agamy rôzne substráty, rovnako tie substráty aj ponúkajú. A čo som sa stretol, tak väčšinou sú tie substráty nevhodné. Ja odporúčam klasický bežný piesok, ktorý sa používa do detských ihrísk. Keď ten piesok používate prvýkrát, odporúčam ho vyprať, teda umyť ho vo vode, prípadne ho ešte aj vypiecť v rúre. My sme to robili presne takto. Čo sa týka dekorácií a v podstate vybavenia terária, je vhodné použiť prírodné. A ty tu čo chceš, Luna? Dobre, máme druhú pomocničku. Čo sa týka vybavenia, tak odporúčam použiť prírodné dekorácie a prírodné vybavenie. Čo tým mám na mysli? Sú to korene, kamene. Samozrejme kamene skôr ploché, skôr také ako kruhliaky, aby sa zvieratko nepoškrabalo. A korene dostatočnej veľkosti, nakoľko agama je už potom, keď rastie, tak je agama stále väčšia, silnejšia a vie narobiť v tom teráriu dobrú paseku. Tým by som chcel premostiť na rastliny, pretože mnoho chovateľov agám rastliny nepoužíva. Na začiatku sme do toho terária dali veľa rastlín. Samozrejme rastliny nesmú byť jedovaté. A dajte čo, do týždňa vyzeralo terárium jak teraz Ukrajina. Čiže keď rastliny, tak odporúčam skôr umelé, ale aj umelé musia byť dostatočne veľké a pevné na to, keď ich bude chcieť agama zožrať, aby sa jej to nepodarilo. Prechádzame k ďalšiemu bodu, čo je osvetlenie terária. Toto je jednou z najdôležitejších častí, ktorú musíte dodržať. Je to alfa omega, pri ktorej keď pochybíte, nedodržíte správne podmienky, tak v podstate tá agama môže chytiť rôzne choroby, dokonca môže dôjsť až do toho štádia, že vám zvieratko umrie, čo určite nechcete. Čiže osvetlenie sa má skladať z takých troch hlavných častí. Poprvé je to výhrev. Na výhrevnom mieste by mala agama mať zhruba tých 42 až 46 stupňov.
Vôbec nedoporučujem topné kamene, topné kabely a podobné topné záležitosti, ktoré to zviera vyhrievajú zo spodu. Agamy sú už z voľnej prírody naučené na to, že sa vyhrievajú cez chrbát, čiže túto časť. No, krásne spolupracuješ. Čiže na tom výhradnom mieste teplota, ako som hovoril, v tej časti terária má byť teplota okolo tých 27 stupňov, čiže má tam byť nejaký teplotný gradient, aby v podstate zviera sa mohlo ísť ochladiť a aby mohlo regulovať svoju teplotu. Druhou časťou osvetlenia je UVA a UVB. Je to v podstate ako prírodný zdroj svetla, ktorý agama na 100% potrebuje, aby sa jej správne vyvíjali kosti. Keď toto nedodržíte a budete mať zviera od mala, dochádza ku krivici, čiže je to zakrivenie kostí a následne agame sa nesprávne vyvinú končatiny, môže dojsť až k úhynu. Ďalšou, teda poslednou časťou osvetlenia je, nazveme to, dosvetlenie terária. Niekto používa plnospektrálne žiarovky, niekto používa obyčajné žiarovky. My používame obyčajné, a to len z toho titulu, že ako zdroj ohrevu a UV a UVB žiarenia používame výbojky. Výbojky sú špeciálne žiarovky, ktoré sa používajú jedine a výhradne s predradníkom. Môžem povedať, že na Slovensku sme výbojky nevideli už veľmi dlho. My osobne ich objednávame z Česka a sú ideálnym zdrojom tepla a UVA, UVB žiarenia pre vašu agamu. Samozrejme, každá výbojka je iná. Na každej výbojke je napísané, v akej výške alebo v akej vzdialenosti má byť tá UVB, teda tá výbojka umiestnená od zvieraťa. A teraz ideme na potravu. Agamy sú zvláštne v tom, že čím sú staršie, tým sú viacej bylinožravé. Keď je agama mladá, tak nejakých 75 až 80% potravy v podstate tvorí hmyz. Cvrčky, šváby, mučné červy, sarančatá. Jednoducho hmyz tvorí to gro, čo musí agama zožrať. Mladú agamu krmíme 2 až 3 krát denne. Kde? Dal by si. Mladú agamu krmíme 2 až 3 krát denne. Keď je agama už dospelá, krmíme ju hmyzom 2 až 3 krát za týždeň maximálne. Vtedy agama prechádza v podstate na tú bylinu alebo rastlinnú potravu, ktorá začína tvoriť nejakých 70% jej potravy. Čo sa týka rastlinnej potravy, volíme poľný šalát, rukolu, môžete dávať kľudne púpavu, kto má možnosť, hlavne teraz v týchto teplých mesiacoch je vhodné každý deň čerstvá púpava, kľudne aj kvety, aj listy, oni toto obľubujú. Ďalej pridávame uhorku, mrkvu, môžeme pridávať aj ovocie, jablko, jahoda. Hovorím, agamy nie sú nejak extra vyberavé, pozor ale na citrusy. Citrusy potom spôsobujú to, že tým agamám v podstate odoberajú vápnik z tela a tým pádom vy im ho sypete na žradlo a ten citrus im ho odoberie. Čo sa týka toho vápnika, je veľmi dôležité dbať na to, aby ste každú dávku hmyzu posypali vápnikom. Na dnešnej dobe sú na trhu je proste veľmi veľa výrobcov týchto zmesí, väčšinou to nájdete vo forme prášku. Celá finta v podstate spočíva v tom, že zoberiete hmyz, tak ako ja tu mám teraz, tu mám nuka šváby, dáte nuka švába, zoberiete vápnik, posypete a dáte agame. Tak máte istotu, že tá agama ten vápnik prijala.
Samozrejme, bude vám to na nič, pokiaľ nedodržíte tú predošlú časť, čo sa týka osvetlenia a nebudete mať normálne UVA a UVB žiarenie. Ešte zo pár zaujímavostí. UVA, UVB žiarenie takisto v dnešnej dobe môžete nájsť v predajniach rôzne druhy UVB žiaroviek, výbojok. Tie ja zase nie som veľmi ich zastanca, pretože veľa chovateľov robilo rôzne štúdia a ukázalo sa, že tie žiarovky alebo žiarivky UVB nemajú dostatočnú silu, tak by som to povedal. Najviac boli výkonné vtedy, keď boli čo najbližšie pri zvierati, ale zase mať nejakú žiarovku umiestnenú 5 až 10 cm nad zvieraťom, určite nie. Toto neprichádza do úvahy, preto hovorím, ja odporúčam väčšinou, aby ste si zadovážili UVB výbojky. Samozrejme, každá UVB výbojka, žiarovka má nejakú životnosť a mala by sa po tých 6 až 12 mesiacoch meniť za novú. Ona v podstate, čím dlhšie ju používate, tým menej toho UVčka vytvára. Ešte jedna zaujímavosť, kde si agamu zadovážiť. Toto je tiež taká dilema, dosť veľká. Určite, teda nie, že určite, ja neodporúčam si agamu zadovážiť z klasických predajní, ktoré máte možno aj vy v meste. Nikdy neviete, odkiaľ tá agama prišla, v akých podmienkach je tam držaná, či neprešla nejakými chorobami. U plazov je špecifické to, že vedia prejsť nejakými vnútornými chorobami, ktoré neskôr u plazov urobia to, že ten plaz vám prestane rásť. Stalo sa mi to presne s leguánom, proste prešiel nejakou infekčnou chorobou a behom roka mi nenarastol ani o centimeter. Žral, ale nenarastol. Čo odporúčam ja? Určite viete, pravidelne sa konajú v mestách burzy a výstavy. Väčšinou je to jar, jeseň. Na týchto výstavách môžete nájsť kopec chovateľov, ktorí majú kopec zvierat. Veľká výhoda, viete sa s tým chovateľom porozprávať, dá vám to zvieratko pozrieť, viete s ním diskutovať, prípadne keď ho už nechcete vziať priamo na výstave, viete ísť ku chovateľovi domov alebo proste kde tie zvieratá chová. Viete si sadnúť, kľudne sa o tom porozprávať, on vám doporučí, čo to zviera žerie, ako sa o ňoho stará, pretože to je ďalší aspekt, ktorý ja doporučujem veľmi zvážiť. Jednoducho, vy keď beriete zviera od chovateľa a beriete si ho domov, to zviera to už len tým, že prechádza z jedného miesta na druhé, dochádza u toho zvieraťa k stresu. Ten stres môže vyvolať nežravosť, to zviera je agresívne, bojí sa, je stále len utiahnuté, niekedy môže dochádzať až k smrti. Preto sa dostatočne informujte u chovateľa, čo žerie, v akých intervaloch, v akých množstvách, aby ste aspoň túto časť, keď už prevážate to zviera, dodržali u vás doma. Minimalizujete tým o nejakú časť ten stres a pomôžete veľkou mierou v tom, aby sa to zviera vôbec u vás aklimatizovalo a aby ste s ním vedeli potom pracovať ďalej. Debilníček je prázdny, šváby sú plné. Vám ukážem ešte, jak vyzerá obalený šváb. Takto, či to bude vidno. Šváb obalený vo vápniku. Charlie, haló. Haló. Dobre, tak nič. Týmto sa s vami lúčim, teším sa na ďalšie videá. Kľudne, keď máte nejaké otázky, píšte mi do komentára. V prípade, ak ešte nemáte lajknutý a nemáte follow na mojom TikToku, rovnaký názov ako tu na YouTube, Zvierací domov,
Mám tam toho o mnoho viac, tu na to len rozbieham, ale budem sa snažiť robiť všetko preto, aby som vás dostatočne informoval a hlavne správne, ako sa starať o jednotlivé druhy zvierat, či už čo máme my doma, alebo čo chcete vy. Čaute, pozdravujem.